our money going out and the drugs coming in. And I said, we need to build a... Energetak. Servus ľudia, ja som Štokix, no a ako ste si mohli podľa názvu všimnúť, dnešné videjko nebude žiadna paródia ani nič podobné. Toto video bude skôr informačné, aby ste vedeli, ako to bude s týmto kanálom počas prázdnin. Bol by som rád, keby ste si pozreli celé video, aby vám neunikla žiadna informácia. OK, nebudem to zdržovať a poďme na to. Takže aktivita na tomto kanáli. Pripravte sa, že počas prázdnin bude aktivita menšia ako doteraz. Nie kvôli tomu, že by som bol lenivý alebo niečo také. Aktivita bude menšia preto, pretože budem veľakrát odcestovaný a chcel by som si trochu od YouTube oddychnúť. Ešte raz vám opakujem, že nemusíte sa báť, videá budú vychádzať, ale trochu menej ako doteraz. OK, ideme ďalej. Keďže už viete, že budem veľakrát odcestovaný a nebudete vedieť, kedy bude nové video, tak som sa rozhodol, že vás budem informovať prostredníctvom mojej facebookovej stránky ohľadom videí. Moju facebookovú stránku máte v popise videa, takže nezabudnite tam dať like, aby ste nezmeškali žiadne nové video. Ideme ďalej. Okrem toho, že som vás chcel v tomto videjku informovať ohľadom aktivity a tak ďalej, tak som sa vám chcel aj poďakovať za vašu podporu, pretože v posledný rok môj kanál rastie rýchlejšie ako predtým a som rád, že sa vám moja tvorba páči a že ju aj zdieľate. Veľmi si to vážim a dúfam, že ma budete sledovať naďalej. OK, takže ďakujem, že si pozreli toto krátke informačné video. Ja idem chlastať energetiaky, no a uvidíme sa asi, že pri ďalšom videu, ktoré dúfam, že bude čoskoro. Užívajte si prázdniny. Majte sa. Švado.